Motivovať mladých ľudí k lepším výsledkom, aj to je cesta, ako ich posunú ďalej v osobnom rozvoji. Takýto spôsob vzdelávania uplatňuje súkromná škola Life Academy v Poprade. Dvoch najlepších študentov každý rok odmení pobytom v New Yorku. Nie je to však úplne zadarmo, len ich snaha a práca na sebe im zabezpečí dostať sa na miesta, ktoré nemá šancu vidieť každý. Títo dva študenti sa vrátili z Ameriky plný zážitkov a dojmov, ktoré si z cesty priniesli. Okrem toho, čo New York ponúka pre turistov, zažili aj niečo navyše. Dostali sa do sídla OSN a stretli sa s úspešnými ľuďmi. Boli sme aj na Princeton University a aj sme mali teda možnosť stretnúť sa s pánom veľvyslancom, čo boli také tie najtop z toho výletu. Je to príležitosť, ktorú ponúkame a nadstavba vzdelania, ktoré tu deti získavajú. Tak im otvárame tie oči a dvere už na škole. Práve tým najangažovanejším, najúspešnejším v rámci nášho kreditového systému ponúkame možnosť vycestovať práve do New Yorku. New York totiž ponúka miesta a príležitosti, kde vidia, ako sa môžu uplatniť. Posunul ma to aj v osobnostnom rozvoji, aj taktiež vo vedomostiach. Otvoril mi rôzne cesty, kde by som sa teda chcela dostať. A ukázal mi, že svet dáva viac, ako máme my možnosť vidieť. Takto škola motivuje svojich študentov, aby kráčali za vzdelaním. Nemajú to však zadarmo, len dobrý prospech nestačí. Takisto zapájať sa do mimoškolských aktivít a aj do aktivít v škole. Prešiel som zo pár olympiád, čo boli v školách. Takisto veľmi rád športujem a zapájam sa do športových súťaží, čiže myslím, že to mi prinieslo to ovocie. Snaha sa vyplatila, veľmi dobre však vedia, že dosiahnuť svoj cieľ môžu len vlastným príčinením. A čo som si z toho zobral, je naozaj motivácia na sebe pracovať do budúcna a dostať sa, ako som spomenul už na prezentácii, tam, kde je možno náš veľvyslanec teraz, alebo náš minister. Aj takéto ambície získali študenti z pobytu. Škola im dala šancu posunúť sa ďalej za svojim snom. Študovať ďalej chcem diplomáciu a medzinárodné vzťahy a politológiu. Je dôležité si vybrať, za čím chce človek smerovať a malo by to vychádzať zvnútra, lebo je to naozaj vec, ktorá by človeka mala naplňať počas celého života a nie robiť to na silu, ale robiť to s láskou a s chuťou tú prácu. Hodnota vzdelania začína stúpať a to si osobne veľmi cením, že čím ďalej viac ľudí jednoducho uvažuje, že čo so vzdelaním, kam by malo smerovať a že čo tie deti skutočne v živote budú robiť. Títo dvaja mladí ľudia mali sen a išli za svojím snom a to je niečo úžasné, preto som prišiel jednoducho ich pozdraviť a im poďakovať za to, že v podstate dôstojne reprezentovali aj toto mesto. A ja som veľmi rada, že títo dvaja mladí ľudia prišli s tým, s čím som ich tam posielala. A to je práve to, že posunúť sa v svojom živote vpred, zmeniť trošku svoje myslenie a vedieť, že ak sa snažím, tak ten efekt na konci stojí naozaj za to. Každý rok majú šancu dvaja študenti vycestovať a už teraz sa rysujú ďalší adepti. Musia len zotrvať vo svojej snahe.